Slováci, ktorí si kúpili počas kampane svoj tatranský strom cez SMS-ku alebo mailom, vôbec nemuseli do Tatier prísť osobne. Draviny dnes vysadili symbolicky aj z gauča obývačky. Postarali sa o to dobrovoľníci a lesníci. Vďaka ním sa 2425 smrekov či smrekovcov dostalo do tatranskej prírody. Jsem viděla, jak byla vyšlice tady a to byl pohled. Aspoň jeden. Naši odborní pracovníci dozorujú priamo práce v lese, aby to, čo sa vysadilo, aby podľa možnosti na 100% sa aj ujalo. Mnohí Slováci ani netušia, že 29. apríl je Svetovým dňom stromov. Chceli sme tomuto dňu dať ten patričný význam a preto sme sa rozhodli sadiť práve dnešný deň. Je úplne prirodzené, keď niečo stále berieme, že niekde aj dáme. Také musí to byť to vyrovnanie, to yin a yang. Takže toto je také poďakovanie sa možno tej prírode z našej strany. Dobrovoľníci dnes v Tatrách a v Novej Bani utvorili nový slovenský rekord. Ten celkový počet pre dnešný slovenský rekord, je to ustanovujúci, bude 2525 zasadených stromčekov za jeden deň na viacerých miestach na Slovensku. Kampaň Zasaď strom má už aj svoju pesničku. Milión stromov zmení tvár našej jedinej matky zeme, ktorú všetci tak milujeme. Teraz je trošku namáhavé, ale ináč, keď sa človek tak obzrie dookola a vidí, aké je to zničené celé, tak má určite z toho dobrý pocit. Organizátori veria, že aj touto akciou sa 29. apríl dostane do povedomia Slovákov, aby si každý jeden z nich zasadil ten svoj strom, či už vo Vysokých Tatrách alebo inde na Slovensku. Z Podhrebienka Ivana Radkovská, Slovenská televízia.